10. oktober 2020, horný čistovník. Takto to tu vyzerá. Prietok sa zvýšil, ako sme načapovali pár litrov minerálky do Banskej Bystrice. A takto blázni táto vyveračka. Horný a dolný čistovník a práve sa zaujímavá správa. Skoro ako gejzier na Islande, ale dierky na podlahe sú, takže asi dobrí ľudia a domáci vedia, že občas čaruje takto tento pramen. Tak to je na pamiatku, že sme tu boli a takéto niečo existuje. Dúfam, že nebudem mať mokro v topánkach.